pre začiatok na príjimačky na právo a potom preberieme s doktorom Révajom možnosti štipendia. Určite sa niečo nájde aj pre teba. Pozdravujem vás, slečny. Ako sa má moja najobľúbenejšia asistentka na sále a momentálne moja najobľúbenejšia pacientka? Keď ma liečite vy, môj pán najobľúbenejší doktor, tak sa cítim podstatne lepšie. Slečná, nerobte si srandu zo starého chromého muža. Ukážte sa. No, rána sa pekne hojí a ja verím, že sa zahojí aj vaša duša. Pomocou Sandry to pôjde určite raz, dva. Tak. Zajtra. Dnes som operoval celý deň a idem do druhej služby. Domov. Ja idiot. Sandra, neviete, kde som si nechal mobil? Videla som ho. Skočím po ní. Jedna zdravá noha tam a druhá späť. Ale tak to nemusíte. Pán doktor? Možno by ste ma ešte mohli trošku vyšetriť? Viete... Nemusíte ísť ani tak skoro domov. Ale no tak, Lotka. Ja viem, že nemáte sex. A ani uznanie. Vy si zaslúžite lásku. A nedostávate toľko lásky, ako muž vášho levelu. Ja počula som, ako musíte obskakovať svoju partnerku. To ja by som vám vznesla modré z neba. Počkajte, to kto vám tieto blúdy natáral? Ja viem byť oddaná a vďačná. A ja potrebujem lásku. No tak, Lotka. Prežili ste šok z rozchodu, z choroby. Niekto vám niečo nezmyselne natáral a vy ste si to zle vyložili. Ja mám doma partnerku, ktorú neskutočne milujem a nevymením ju za nič na svete. No tak, Lotka. Ja som presvedčený, že aj vy nájdete niekoho, kto vám dá niečo, čo ja vám dokázať ne... Páči. Ďakujem, ste zlatá. Oddychujte, dobre? Slečne, tak zajtra. Dovidenia. Čo čie? Poboskal ma. Rozumieš tomu? On ma poboskal. Demiču.